Takže čaute košúti, toto je druhé pokračovanie relácie Leprovín, pri mikrofóne Lepra, ktorý zažíva krízu stredného veku a tým sa rozhodol, že bude aj vás otravovať. Takže pokračujeme ďalej v našliapnutom štýle, ktorý sme v prvej relácii určili a s dvomi nohami rovno do okna kopneme, čo sa týka aj štýlov. Tento raz sa jedná o kapelu Hell Nation. Pravda, že viacerí, čo ste fanúškovia tohto štýlu, ste asi zaregistrovali, že ich bubeník spevák v jednej osobe, Albert Waite, zomrel v maji 2003. A kapela bola vlastne aktívna od nejakého 88. roku. Natočili fakt plno 7 palcov, splitiek, rôznych full albumov a vlastne so svojou muzikou sa rozhodli, že vytunia totálne do najextrémnejšej podoby, lebo toto sa potom začalo považovať ako jeden z najextrémnejších štýlov, čo sa týka muziky. Jedna sa dostala to škatulka dostala názov, že Power Violence, a totálne s tým prekvapili, vyrazili každému dých. A pravda, že nás zase priviedli do šialenstva, keď sme si za drahé peniaze kúpili ich album, niekde sme to zohnali, pravda, že boli ťažko zohnateľné. A tam ste našli vlastne 15 skladieb za 15 minút a išlo vás vystreť. Ale zase na druhú stranu stálo to za to, lebo ten intenzívny tlak to proste nedal nikto dovtedy. A my si teraz vlastne pustíme hneď aj pár skladieb z ich parádneho albumu, ktorý dostal název Fucked Up Mess, takže Hell Nation. Stop!
Takže to boli Hell Nation a kvalitný Zverimex, úplný výter hlavy, až by som povedal od uši až po análny otvor, a žiaľ Bohu, toto nám to tu bude chýbať, lebo nasledovníci tohto štýlu, toho Power Violence, niektorí to robia dobre, niektorí zle, ale stále som tam nenašiel túto prapôvodnú intenzitu, ktorou práve sa preslavili Hell Nation. Takže čest pamiatky a hlavne šťastiu tí, čo ste ich videli aj naživo. Hrali v Čechách, celý festival pomaly na tom krachol, si pamätám, robili to chlapci z Needful Things a z Lycanthropy. Festival, pravda, že už neexistuje, Playfest or not. Sa mi zdá, že sa to volalo a bol to jeden parádny festival. Škoda ho, no, ale žiaľ Bohu, takto chodí v živote, peniaze. Peniaze sú peniaze a peniaze štekajú a určujú pravidlá, to vieme a vidíme na týchto festivaloch, ale dúfam, že ešte stále je dosť ľudí, ktorí uprednostňujú tieto menej komerčné DIY kapely, ktoré pravda, že sú úplne, úplne geniálne originálne na rozdiel od týchto všetkých mainstreamových sračiek, ktoré nám tu pchajú tieto veľké vydavateľstvá. No ale dosť bolo komunistických rečí a teraz sa vrhneme na, dáme si nejakú poriadnu hnilotu. Jedná sa o kapelu Abscess. Pravda, že kapela už neexistuje, lebo ona bola viac menej taká, takým pohrobkom Autopsy, keď Autopsy prestali hrať. Pravda, že Autopsy bola kapela legendárneho bubeníka Chrisa Rayferta, ktorý vlastne nahral prvý Dead Scream Bloody Gore a potom sa vydal na vlastnú dráhu, natočil ešte geniálnejší album Autopsy, Severed Survival, raz si o to možno aj niečo pustíme z toho. Ale hneď potom, ako vlastne Autopsy skončili, sa začali venovať kapele Abscess. Autopsy už mali takú krivku, že úplne klesali kvalitou aj muzikou totálne dole. A človek by si povedal, že začnú nový reštart a ono to začalo ešte horšie, ale práve toto sa viacerým ľuďom páčilo na ich muzike. A mne osobne takisto ma to učarilo, lebo som si povedal, že bože môj, nemôže to už byť horšie, ale ono to stále je horšie a hnilejšie a hnusnejšie a doslova ešte aj, ako vidíte, aj ten obal, toto si pustíme teraz skladby z ich albumu Seminal Vampire a Maggot Man. A ten názov toho albumu úplne zodpovedá aj tej muzike. Obal je špatný, hudba je úplne taká šialená, ale pre mňa úplne geniálna. Takže Abscess. Don't
Takže dohrali nám Bohorúbači, Abscess, Pohrobkové autopsy, kapela, ktorá už vlastne neexistuje, lebo autopsy sa zase znova dali dokopy, majú už aj nejakú inú zostavu a takisto úspešne koncertujú, kasírujú, húlia, takže sa cítia ako o svojej koži za mladá. No, troška zmeníme štýl, zvolníme tempo. Takisto jedna starotina, výborná, ktorá znova ožila, ale koncertne to ešte neožilo. Jedná sa o Angličanov Hibernoid. Tí pamätníci si ich pamätajú, lebo fungovali začiatkom 90. rokov a vtedy vlastne silne vládol na tejto scéne death metal a oni sa totálne ponorili do toho death metalu s úplne iným avantgardným prístupom. Vtedy začali už tie prvé kapely, čo experimentovali s death metalom, ale tromfli to totálne Hibernoid, keď tam zamiešali vlastne ten anglický popík do toho tej vybrnkávačky a ich debutový album Last Night Begins vlastne vyšiel niekedy, ja sa dobre pamätám, nejakom 94. Predtým si to ešte rúbali ako so 7 palcami, vydávali ich asi 4, 5, 7 palcov a tento album vlastne vyšiel už aj v reedícii na značke Extreme Records, ináč veľce zaujímavá vecička, lebo vyšlo to ako dvoj CD-čko doplnené o všetkých nevydané veci, aj demáče, aj single. A posledne, čo som zaregistroval, tak kapela, ich frontman znova, buď sa to snaží zase nakopnúť, alebo čo, ale každopádne je aktívny a rozhodol sa, že znova teraz vyjde na vinyle tento album, čo sa tomu tešíme, však prečo nie, my si kúpime aj 10. verziu, hlavne, že to máme a môžeme sa pochváliť. A tak si pustíme niečo z tohto albumu, takže Hibernoid. We'll be right back.
Takže dohrali nám geniálny Hibernoid z Anglicka a ja len dúfam, že kapela sa znova dá do pohybu. Aj keď sú to starci na chmelu, ale človek nikdy nevie, možno motika raz vystrelí a zase zacítia krízu stredného veku, akú prežívam momentálne ja. Keďže som ešte hyperaktívnejší, než som, keď som mal nejakých 20 rokov. Takže, no, prejdeme na domácu scénu a tento raz ostávame zase v Bratislave a jedná sa o trešovú záležitosť. Pravda, že moja najobľúbenejšia trešová kapela zo Slovenska, volajú sa Radiation a chlapci osobne mne sedia asi najlepšie preto, lebo začali hrať ten najoldschoolovejší štýl vlastne. A zobrali to z toho konca, že si chytili všetky nemecké thrash metalové kapely, zmiešali to dokopy a nahrali niečo. Majú na konte len jediný album, The Gift of Doom, a dúfam, že niečo ešte aj iné nahrajú. Momentálne toto vyšlo niekedy v 2017 a chlapci nejako stagnujú, majú nejaký vedľajší projekt, čo som zaregistroval, takže asi momentálne sa venujú tomu, ale dúfajme, že zase tá kapela hráva len tak sporadicky, ale dúfajme, že zase niečo novšie už vypotia, aj keď som počul, že asi už nahrávajú, ale zatiaľ nám ostáva len púšťať si niečo z ich albumu Gift of Doom, takže toto sú Radiation. Takže toto nám dohrali Radiation z Bratislavy a
ich mega hit Thrashed Bastards, čo fajnový názov. Teraz zmeníme zase len štýl a ako som vám slúbil, budeme tu miešať naozaj hrušky s jablkami, takže sa nachystajte na takéto skoky totálne. Tento raz vám vyťahnem takú raritku, jedná sa o Japoncov Final Exit. Milovníci noiskoru ich určite poznáte a tí, čo nie, tak teraz ich poznáte, že sú to neskutočne uletení ľudia, hrali už aj na Slovensku, pravda, že je to dvojka len, gitara, bicie a majú úplne šialenú show, ale na to sme si už od Japoncov, pravda, že si zvykli. A tento raz takisto aj táto nahrávka, jedná sa vlastne, preto je to špeciálne, lebo vyšlo to vlastne ako splitko z Abortion a bolo to na 5 palci. Osobne som to vydával a bola to čistá recesia, keďže drvivá väčšina ľudí si ten 5 palec ani poriadne nevie pustiť doma, keďže má ten gramofón, a keď máte automaticky nepustí ďalej od určitej proste tej, od toho kruhu, takže ľudia si to viac menej kupovali ako raritku, čo sa aj priznali, a tí, čo si to pustili, tak na to nadávali, že to má nejaký divný zvuk, takže môžete to posúdiť, ale teraz vám to pustím úplne v parádnej kvalite, takže Final Exit. To nám dohrali Final Exit a pri tejto muzike si môžete povedať, že nie ste šialení, nie ste šialení, nie ste šialení. Takže troška ostaneme ešte na takejto grindovej vlne. Teraz si pustíme Pražákov Insistent. Kapela už funguje asi, myslím si, od nejakého 2017. Majú na konte nejaké dva full albumy. Všade vládne vlkodlak, neviem, čo s ním majú, ale tak dobre. A pravda, že dosť originálnu muziku drvia na to, že majú také netypické obaly, aj tú grindovú muziku vlastne okorenili o také zaujímavé prvky. A teraz momentálne by malo výjsť splitko s Feastem, na čo sa velice teším, lebo fakt i muzika je zaujímavá, ale to môžete pravda, že posúdiť aj sami. Teraz si pustíme, keďže to splitko ešte nemám k dispozícii, pustíme niečo z albumu This Says a toto sú pražský Insistent. Yeah.
Takže dohrali nám Insistent z Prahy a ich svojské poňatie grindcore, veľce kvalitná záležitosť. No a ostávame na Slovensku a jedná sa o zvolenskú kapelu Braindealers, ktorá je momentálne docela aktívna. Hrajú tiež takú svojskú formu dead metalu. Není to ten čistý dead metal. Pomiešali si tam všetko do toho a na konte majú zatiaľ len jednu nahrávku. Jedná sa o také mini CDčko Hostina. Obsahuje len 3 skladby. A my si teraz niečo pustíme z tohto mini CDčka, takže Braindealers. Takže toto nám dohrali Braindealers zo Zvolena a to bola ukážka z ich minička Hostina. Chlapci, ako ste si všimli, snažia sa growlingovať po slovensky, čo je tiež veľké plus poklona pre nich. Takže dostávame sa už pomaly k záveru a mohli by sme to zakončiť ďalšou hnilotou. Jedná sa totiž to o moju jednu z tých najobľúbenejších starých kapiel. Žiaľ Bohu, kapela doplatila na to, ako sa volala, čiže oni sa volali Incubus. A Incubus vlastne sa volá aj jedna známa kapela, ktorá pravda, že mala na to, aby si mohla platiť právnikov. Takže viac menej dostali súdny príkaz chlapci, aby si zmenili meno. Chlapci si zmenili meno na Oprobrium, aby som to lepšie prečítal. A
vlastne pokračovali teraz zase tak, až sa oni sa aj rozpadli a teraz zase sa dali dokopy, aj keď boli viac menej aktívni, vydávali nejaké albumy, ale pravda, že to už nie je takto pravé jalové, jak sa hovorí zo starých čias, čo nahrali a teraz si pustíme ukážku z ich debutu Serpent Temptation, čo si myslím, že na tie roky bol úplná pecka ten album, to sa písal rok 1988 a už vtedy nahrali takýto intenzívny album. No ja sa s vami lúčim a ako povedal jeden dezolátny klasik v práci, vždy keď odchádza a hovorí Buenos Aires a Grindcore zdar, takže Opprobrium. Boss.